Veľké množstvo minerálov rôzneho druhu a pôvodu sa zrazu zhromaždilo v materskej škole na Cyrilometodskej ulici. Tu sa totiž konala výstava s názvom Spoznaj svoju vlast. Cieľom našej výstavy bolo poznanie rodného kraja prostredníctvom rôzneho pestrofarebného, zaujímavého materiálu. V druhej časti výstavy môžete vidieť rôzne minerály. Prečo minerály? To preto, lebo pred 8 alebo 9 rokmi som kúpila svoj prvý achatový plátok a chytilo ma to natoľko, že som začala potom sa s tým zaoberať a zbierať ďalšie a ďalšie minerály. Nakoľko som učiteľka materskej školy, tieto svoje poznatky som odovzdávala aj deťom a deti to veľmi, veľmi chytilo. Nie je to však pasívna výstava, lebo deti majú celý rok možnosť pozorovať, skúmať tieto minerály. Toto sú všetko moje kamene. A ich zbieram aspoň 1 rok a niečo ku tomu. Toto je kryštál, toto je achatová plátka. Potom tam úplne z boku je heliotrop, tam najvyššie vedľa neho je ametrín, potom obsidian vločkovitý, tigrie oko, skarabeus. Aj ešte labradory, ten pod uhlom mení farby. Potom tam mám bíčie oko, to je to hnedé. Potom ide za ním achat perličkový. Potom mne sa aj ten jaspis zelený veľmi páči. Deti majú celý rok možnosť skúmať tieto minerály, veľmi pekne poznajú ich názvy, sfarbenie, vedia, že pyrit sa volá aj mačacie zlato. Sami si vyrábali kryštáliky, samozrejme s pomocou pani učiteliek. Veľmi radi sa s tým hrajú, vykladajú rôzne obrázky z tých minerálov. Mám tu tigrie oko, hematit, ešte tu mám labradoid, a ešte tu mám aj mesačný kameň, ešte tu mám aj ametist, ešte tu mám hematit a mám tu ešte aj tyrkis. Na jednej strane môžete vidieť moju zbierku minerálov, v ostatných častiach máme minerály od detí z našej triedy, z triedy lienok. Majú tam vystavené svoje minerály aj bývalí škôlkári, aj terajší škôlkári, takisto aj kolegyne, aj ich rodinní príslušníci a ešte aj pán Šufliarský. Ktorý z týchto kameňov je tvoj najobľúbenejší? Citrín, A prečo? lebo je taký citrón.